Rebeka. Tak také meno som jej dala, aby som mu nenazývala tak škaredo, že nádor či rakovina. To by znelo hrôzostrašne. A ja, dievča s nadhľadom, prehľadom, so slnkom v srdci, furt s úsmevom na tvári v časoch každej krízy, veriaca Bohu i všetkým farbám dúhy som sa rozhodla. Keďže je u mňa na návšteve, tak by sme mali spolu dobre vychádzať a zaslúži si predsa len krajšie meno. Takže preto Rebeka. Tak táto Rebeka prišla nečakane. Bez pozvánky. Do Rici, fakt. Lebo hoci mám rada spontánne návštevy aj spoločnosť, tak táto ma teda mega prekvapila. No ale keď je už tu, tak vítaj teda v mojom svete. Nejako tak narýchlo síce neviem, či jej váriť kávu alebo trojchodové menu. Či sa jej pýtať na hlbší zmysel, či skôr počúvať, vnímať, oddychovať, či konať, či to už kričí, že zastav sa dievča, bo lecíš turbulentne rýchlo. Či chce mi nežne pošepkať, že mám svoj život úplne inak a plnšie žiť. Či prichádza do daru, že telo, dušu, myseľ mám si viac navnímať, precítiť a takto ho liečiť. A vyliečiť. Vedome, pokorne, s láskou a pri sile. Možno mi chcel len povedať, že mám k sebe viac láskavou byť. A ja ostávam vo viere, že to zvládneme. Že ju ustojím, pochopím, že zdrží sa len chvíľu na čas potrebný, vypije kávu, zje malý dezert a potom spokojne zavrie za sebou dvere. A ja ju nechám s láskou odísť. Ak s touto kočkou máte skúsenosť, dobrú radu nad zlato, nejaký tip na ľahšiu komunikáciu, tak sa ozvite, priatelia. Ak nie, buďte v pokoji, dajte jednu modlitbu, vyšlite nádych pozitívnej energie či liečivú silu vesmíru a ja to veľmi rada od vás príjmem. Takto som prosila o pomoc minulý rok, presne koncom februára. Otvorená, rozrušená, zmetená a ešte stále v šoku. V šoku a chvála Bohu v nejakej tej nevedomosti, netušiac, že táto skvostná návšteva sa teda nezdrží len na chvíľu, ale pravdivá bude tá druhá časť vety. Na čas potrebný. Na čas potrebný na vyliečenie. Rozhodnutie zdieľať svoj príbeh som neplánovala. Prišlo to samé. A prišlo to asi preto, aby som sa úplne načisto a regulérne nezbláznila. Aby som sa v sebe vysomárila. Aby som pochopila sled mojich emócií, ktoré sa viažú na myšlienky a potom sa postupne nejakým tým spôsobom smotňujú k činom. A samozrejme k pochopeniu súvislosti. Medzi vtedy, tu a teraz a niekedy raz. Priznávam, písanie pre mňa vždy bolo terapiou. Vtedy sa viem naladiť mega na seba. Ide to úplne samé. A písmenko sa skladá ku písmenku. Z toho vzniká nejaký text, ktorý mne samotnej dáva zmysel. Odpovedá mi na otázky, kto som, kam smerujem, čo chcem, čo nechcem, čo je mi už veľa, kde sú moje hranice. Keď ma vo februári tá veľmi milá pani doktorka chytila za ruku a podávala mi papiere, že nájdete si onkologa, tak som naozaj netušila, čo ma čaká. Zmohla som sa na otázku, a to kde sa hľadajú onkológovia? To sa ako robí? Milo súcitne sa usmiala, navrhla 3 rôzne miesta a vravela, to zvládnete, Lenka. Ja že hej, alebo ja neviem, dačo podobné som s poloistotou a polootázkou zamrmlala. Veľmi poslušne som sa poďakovala, veď taká, aká som. Zobrala obálku s verdiktom a s prianím pekného dňa som odkráčala z nemocnice. Do života. Do života, ktorý sa mi začal meniť každou sekundou vlastného nádychu. Mám okolo seba skvelých ľudí. Naozaj. A som im za to vďačná. Do pol hodiny sa zorganizovalo v kaviarni stretnutie s mojím podporným tímom.
Jedni z toho sedeli tam, druhý na telefóne. A ja som tam sedela, pila kávu a kúkala aj v nemom filme. Že si v tom filme zahrajem hlavnú rolu, mi verte, alebo nie, v tej chvíli, v tom momente absolútne nedochádzalo. Tak som si teda našla onkologičku. Je múdra, skúsená, zodpovedná a krásna, keď sa usmieva. A týmto ju teraz pozdravujem. Ani ma nenapadlo, že prejdú všetky ročné obdobia, v ktorých ju budem vidieť viac ako svoje kamarátky. Že ju zažijem v stavoch pochopenia, nepochopenia, stresu, aj v empatickom prijatí a povzbudení. Ďakujem jej za všetko, čo pre mňa urobila. Rovnako ma ani nenapadlo, že v tom bezva podniku s názvom onkológia budem poznať každú sestričku a vyskúšam si postupne každú postieľku. Viete čo? Fajne, že ma to nenapadlo. Fajne, že som to nevedela, lebo by som sa zbláznila už dopredu. Už vtedy. Už pri tej káve. Tým, že som to celé takýmto spôsobom otvorila, začali ku mne prichádzať rôzne možnosti. Rôzne produkty, príspevky, rady, podporné látky, rôzne formy liečenia a samozrejme aj množstvo ľudí, ktorí s Rebekou vo svojom živote skúsenosť mali. A k tomu všetkému aj množstvo modlitieb, krásnej liečivej energie, množstvo povzbudivých slov a ponúknutej pomoci. Všetkým vám z celého srdca chcem aj dnes v tento nádherný deň poďakovať a posielam objatie, silu a krásnu energiu každému a jednému z vás do vášho osobného príbehu. Človek samozrejme nemôže brať všetko. V tom rozbúrenom mori mňa samej som sa potrebovala dať sama do kľudu, do absolútneho kľudu a navnímať a nacítiť si, čo je moje. Čo teraz potrebuje moje telo, čo mi hovorí, ako mu najviac pomôžem. Priznávam, v momentoch šoku, prevratu reality úplne na hlavu, čeliť tak neznámej a úplne novej situácii, je to priam nadľudský výkon dostať sa vôbec k sebe a do svojho stredu. Tak som tápala, sedela, naciťovala sa, vnímala, počúvala a miestami nevnímala vôbec a vôbec nevedela, čo mám robiť. Naozaj. No práve tam niekde, v tom celom mori chaosu, som dala možnosť Rebeke ukázať svoju vlastnú tvár. To bola prvá kapitola. No to, že vypýtať si pomoc je jedna vec, ale skutočne ju aj bez vyčitiek prijať. Tak to bol už iný level. Ktorý som ja pri mojej povahe, ja sama, ja to zvládnem, ja to dokážem, ja nepotrebujem pomoc. Nezvládala miestami vôbec. Priznávam, ale to už patrí do iného času a priestoru môjho príbehu. Rovnako aj rozhodnutie zdieľať svoj príbeh s Rebekou prostredníctvom týchto videí som vôbec neplánovala. Som spontánna, nešla som na spontánnosť, šla som na zodpovednosť. A práve preto som si to prijala úplne mega veľa času. Týždne až mesiace som sa konfrontovala naozaj sama so sebou a hlavne s čistotou zámeru. To bolo asi naozaj to jediné alebo to najpodstatnejšie, o čo mi šlo, aby ten zámer naozaj bol čistý, bol pravdivý, bol autentický a všetko, čo dám zo seba von a čo bude mne osobne dávať zmysel, možno aj vám dávať zmysel, aby bolo hlavne založené na pravde, na pravdivej každej jednej emócii, každej jednej fáze, ktorou som si prechádzala. Lebo áno, Facebook a niekde uložené písmenká do svojho príbehu alebo do svojho príspevku, tak to je jedna vec. A druhá vec sú videá, keď človek absolútne nevie ako na to a ide sa to jednoducho učiť. Takže tak, ja sa učím. Spájam príbeh, obraz, zvuk a krásne miesta, kde mi je jednoducho dobre. Spájam vlastnú cestu, vlastné skúsenosti, uvedomenia, pády, vzostupy s každou fázou, do ktorej sa ponáram. To, čo si osobne prajem zdieľať, alebo čo si prajem, aby ste cítili, nie je to tram-tararám, je koniec, ja som múdra, šikovná, silná,
Ja som to pochopila, urobila som si z nej kamarátku a tým pádom je všetko za mnou a ja si žijem ten svoj krásny sen. Naozaj nie. To, čo si prajem, aby ste vedeli, je, že som autentická, že žijem, že som zvládla liečbu a teraz sa učím znovu žiť. Žiť možno inak. Žiť pokojnejšie, vedomejšie a hlavne asi pomalšie, trochu pomalšie a bez tlaku. Čo však chcem povedať je, že aj dnes prídu fázy, momenty, kedy sa bojím. Kedy mám obavy, kedy mám strach, kedy ma prevalcujú otázky, čo keď si všetko nepochopila. Čo keď sa vráti. Myslím si, že je to asi prírodzená fáza a majú ju všetci, ktorí sa z tej svojej bublinky, určitej bublinky, v ktorej boli taký zákonom niekde chránení v sebe, prinavrácajú naspäť do reality a idú rozprestieť krídla a jednoducho znovu žiť. A možno som ovplyvnená aj hormónmi, priznávam. A vôbec mi nie je jedno, keď ráno sedím a papám tie tabletočky, ktoré vyzerajú tak nevinne. A samozrejme tiež majú meno, však jak inak pri mne. Zita, nech sa páči, zoznámte sa prosím. Tak ja vám poviem, že táto Zita rozbila môj hormonálny systém. Fakticky rozbila. A týmto umelým privodeným prechodu menopauzy sa zmenilo v mojom živote veľmi veľa. A hormóny menia nálady, menia samozrejme reguláciu emócií, znižujú prach úzkosti, aj keď vieme, že to nie je charakterová chyba. Je to proste fyziológia, určitá tráma v podobe akejkoľvek Rebeky, akejkoľvek skúsenosti. A ja, popravde, ešte s ňou nie som kamarátka. Takže aj o tom je môj príbeh. Prijatie každej fázy. Preto verte len jedno, že vám rozumiem. Že viem. Že si sama poviem. Mám po návšteve a je tu ďalšia fáza. Fáza, ktorá je naplnená obrovským rešpektom a hlbokou vierou, že to zvládnem. Takže takáto je pravda života. Liečba je jedna vec, návrat do reality druhá. A tá býva tiššia, menej viditeľná, ale rovnako veľmi, veľmi transformačná. A ja vám z celého srdca ďakujem, že ste si vypočuli ďalšiu časť môjho príbehu a prajem vám všetkým krásny deň, že vám ukážem toto nádherné miesto, na ktorom sa nachádzam. Aj keď natáčať videá teda na Štrbskom plese, keď sú prázdniny a striedajú sa tu deti a dospelí ľudia od západu až po východ, je teda náročné a točila som ho teda na viackrát. Verím, že každému niečo dalo, hlavne, že som si ja sama zodpovedala množstvo mne položených otázok. Ešte sa pozrime do očí slnku a na toto krásne miesto, na ktorom natáčam video. Je to miesto, ktoré pozná s určitosťou každý hrdý Slovák. A volá sa Štrbské pleso, takže nech sa páči. Naše Tatry. Určite nie je náhodou, že som sa dnes dostala alebo išla na presne toto miesto. Spája ma s ním množstvo spomienok. A presne takto som sa šla nabíjať krásnou pozitívnou energiou minulý rok, koncom februára, keď som čakala na výsledky z mamografie.